Milí diváci, vitajte pri 3. septembrovej premiére. Prvými dvoma reláciami na začiatku septembra vás sprevádzala kolegyňa Zdenka Kožíková, ktorá v lete pilne pracovala a vôbec nemala čas na oddych, preto si konečne teraz užíva voľné dni a dnešné s vami a pre vás bude v mojej réžii. Tak v úvode vás srdečne vítam a želám vám čo najpríjemnejšie chvíle v spoločnosti našej kamery a príspevkov, ktoré sme počas týždňa pripravili. Ak nás budete sledovať do konca, dozviete sa napríklad to, aké kultúrne programy pre nás do konca októbra pripravilo Stredisko kultúry, aká výstava bola pred pár dňami otvorená v galérii Mira Brdka. Dozviete sa dokonca aj to, ako vznikol názov relácie S vami a pre vás. A v časti Hrad prepevný ponúkneme dva kratšie príspevky. Vitajte. Kolegyňa Zdenka Kožíková síce odišla na zaslúženú dovolenku, z redakcie ju pozdravujeme a želáme jej krásne chvíle a príjemný oddych. A keďže som spomínala, že bola veľmi usilovná a pilná, pripravila následujúci príspevok z prezentácie zaujímavej knihy o staropazovčanke Anne Maričovej a zostavovateľom knihy je tiež staropazovčan a tiež veľmi usilovný Martin Prebudila. Publikácia Ľudové zvyky, obyčaje a povery Slovákov v Starej Pazove profesorky doktorky Anny Máričovej predstavuje jej viacročné vedecko-výskumné práce, v ktorých pozornosť venovala dialektu a etnológii jej rodnej Pazovy. Pri príležitosti jej nedožitých 70. narodenín knihu zostavil a na vydanie pripravil Martin Prebudila. Profesorka Anna Máričová sa dlhé roky venovala staropazovskému nárečiu, teda lexike staropazovského nárečia, ako aj etnografickej oblasti, teda zvykom a obyčajom staropazovských Slovákov. A dlhé roky, prakticky počas celého svojho pôsobenia na katedre pre slovakistiku v Novom Sade, Anna Maričová sa venovala tejto problematike, teda dialektológii, lexike staropazovského nárečia, iných nárečí, etnografii a výplodom sú jej vysoko kvalitné vedecké práce ľudové zvyky, obyčaje a povery Slovákov v Starej Pazove. Ide vlastne o 17 jej textov, príspevkov, ktoré uverejnila v ročenke Staropazovský kalendár od roku 2007 až po rok 2015, keď žiaľ v tom roku odišla spomedzi nás. Knihu sme koncipovali tak, aby bola venovaná k jej nedožitej 70-ke, ktorú by oslávila 21. júla tohto roku a vďaka tejto knihe Anna zostáva medzi nami. Veľkú časť svojich výskumov profesorka venovala práve pazovskému nárečiu a jeho transkripcii. Keď ide o tú transkripciu, to čo málo kto vie, ťažko je zapisovať to, ako sa dialektologicky jedno nárečie vyslovuje. A teda nestačí len napísať bou, akože bol v minulom čase, ale je tu isté pravidlo, jazykovedné pravidlo pri zapisovaní, pri tej transkripcii na papier. A píše sa bou, predložka of a tak ďalej. Tak všetko to sa si čitateľ nájde na stranách tejto knihy. V náklade 500 výtlačkov 200-stranovú knihu vydal Ústav pre kultúru vojvodinských Slovákov a finančne podporila obec Stará Pazova. Anna Maričová, rodená Vestegová, pôvodom zo Starej Pazovy, celý svoj pracovný čas strávila na katedre slovenského jazyka Filozofickej fakulty v Novom Sade. Promócie na pazovskej fare zúčastnili sa aj členovia jej rodiny a v hudobnej časti programu účinkovali zbor Tília a profesorka gitary Anna Havranová. Okrem autora o bohatej vydavateľskej činnosti tejto univerzitnej profesorky hovorili recenzentky publikácie doktorka Anna Makišová a docentka Jasna Uhláriková, vedúca oddelenia slovakistiky na Novosadskej univerzite. V knihe som písala akurát o tých jej dialektologických prácach, aj dnes budem tiež hovoriť o dialektologických prácach, ktoré sú uverejnené v knihe, ale v recenzii som písala aj o iných, a to najmä o slovníku, ktorý má, myslím si, že
Vysoko si ho hodnotím, aj ostatní odborníci si vysoko hodnotia, lebo pri písaní toho slovníka profesorka uvádzala, čiže v slovníku sa uvádzajú aj rozličné gramatické kategórie a potom uvádza aj vysvetlenia. No a keď ide o túto knihu, ktorá sa dnes prezentuje, tak som písala o tých prácach, ktoré sú uverejnené v tej knihe. Prvú časť tých prác tvoria práce, čiže zaradené sú do tejto knihy sú zaradené práce, ktoré boli uverejnené v Pazovskom kalendári. A druhú časť tvoria práce, čiže sú to štúdie, ktoré boli prezentované na rozličných konferenciách, a potom boli aj publikované v zborníkoch. Ja som osobne veľmi rada, že ma Martin oslovil v súvislosti s vydaním tejto knihy. Keď ide o môj posudok, ktorý som písala, týkal sa predovšetkým nielen pedagogickej, ale predovšetkým vedeckej činnosti profesorky Anny Máričovej, ktorá bola veľmi bohatá a okrem tej línie dialektologickej však profesorka Máričová sa zaoberala aj inými témami, ktoré spracovala vo svojich výskumoch. Čiže vlastne tá ďalšia vedecko-výskumná časť profesorky Máričovej bola ešte obsiahlejšia. Predovšetkým sa zameriavala najviac predovšetkým na kontrastívnu analýzu slovenského a srbského jazyka, konkrétne na prefixálny systém slovenského a srbského jazyka, ale tiež sa vo svojich výskumoch sústreďovala aj na súčasný slovenský jazyk, na interferenčné javy v súčasnom slovenskom jazyku, spisovnom a v rečovej podobe tunajších Slovákov. Tiež sa vo svojich prácach venovala aj významným osobnostiam vojvodinskej slovakistiky, tunajšiu vedeckú verejnosť pravidelne informovala tak o vedeckých podujatiach, na ktorých sa pravidelne zúčastňovala, ako aj o publikáciách, ktoré vychádzali u nás, ako aj v zahraničí, samozrejme predovšetkým na Slovensku. Najprv som bola žiačkou, študentkou a neskôršie sme boli kolegyňami, ktoré sme dlhé roky sedeli aj v rovnakej pracovni, v istej pracovni a chodívali sme spolu aj na konferencie. Vlastne profesorka mi dávala, vždy ona ma povzbudzovala, dávala mi podnet a tak som sa veľa toho naučila pri nej, samozrejme. A chodievali sme aj na konferencie, boli sme aj na takom študijnom pobyte v Bratislave dlhšie, mesiac. Takže sme sa veľmi dobre poznali a v rámci, znamená, tých našich pobytov mali sme také rozhovory nielen čo sa týka odboru, jazyka a rozličných výskumov, ale sme sa aj tak zblížili a poznali sme sa bližšie. Vzhľadom na to, že oddelenie slovakistiky v tomto roku si pripomína 60 rokov výučby slovenského jazyka a literatúry na Filozofickej fakulte v Novom Sade, je mi veľmi ľúto aj všetkým mojim kolegom, že sa v rámci týchto oslav profesorka nezúčastní aj osobne, ale z druhej strany sa tešíme, že práve v tomto roku, keď máme takéto významné jubileum, táto kniha vyšla a takýmto spôsobom si vlastne pripomenieme aj jej prítomnosť na našej katedre. Na zachovaní práce profesorky Máričovej aj naďalej pracujú jej bývalí študenti a terejší profesori. Zvlášť v roku, keď sa oslavuje 60 rokov výučby slovenského jazyka na Filozofickej fakulte v Novom Sade. Premiéru tejto relácie vysielame v nedeľu 19. septembra a práve v tento deň podvečer o 17. hodine a o 20. je posledná možnosť, aby sa Staropazovčania vybrali do kina. Premieta sa novúčičký domáci film o známom legendárnom spevákovi, ktorého volali Toma. O tomto filme, ale aj o kultúrnych programoch do konca októbra porozpráva Alexander Bako zo Strediska kultúry. A keď sa pýtate, prečo v rukách drží mačku, pretože nahrávame na RTV Dvore a máme aj jednu redakčnú mačku, o ktorú sa starajú náš montažer a kameraman a mačička sa volá Siki. To, čo nás ešte očakáva v 22. septembra, budeme mať hosti z Chorvátska, Osiečko Národno kazalište. Bude mať predstavenie Gospodica Julia.
Predstavenje vlastne je spolupraca s mestskim divadlom z Rume, ktorí organizujú festival Trema Fest, a vlastne v rámci Trema Festu prídu aj do Starej Pazovi zahrať si toto predstavenie, takže budeme mať príležitosť vidieť aj profesionálno chorvátsko divadlo z Osieku. Vstupné bude zdarma, takže touto príležitosťou povolávam ľudí, aby prišli si pozrieť toto divadelné predstavenie. Ešte pri konci septembra mesiaca, vlastne 26. budeme mať koncert vážnej hudby, vlastne bude to gitara. Naša staropazovčanka Anna Havranová bude mať koncert o 19. hodine pre cieni divadla. Koncert klasickej hudby, gitara je otázky, takže tiež milovníci tohto programu, nech sa páči, vstup je voľný, takže môžete počuť trošku aj gitaru na našej divadelnej sieni. To by bolo to, keď ide o september mesiac, október bude plný, zase opakuje, možno je, všetko záleží aj od situácii epidemiologickej, aká bude, ale v princípe plán máme, ale čo sa uskutoční, naznáme sa, že sa bude všetko môcť uskutočniť a že tieto číslice pôjdu dole, ale uvidíme ešte, ako to bude. Očakávajú nás viacero programov, vlastne 1. októbra otvárenie výtvarnej kolónii, alebo je to vlastne ročná godišňa izložba Združenia výtvarných umelcov Starej Pazovi, znamená o 19. hodine tiež pred cieni divadla. 2. oktobra plánujeme zaznamenať 250 rokov príchodu Slovákov, program, ktorý mal byť v lani, potom je presunutý, kvôli všetky celej známej situácii niekoľkokrát je posúvaný. Teraz zase sme sa dohodli, uvidíme, či všetko situácia dovolí, ale plán je, aby to bol 2. februára, aby to bola ako slávnostná akadémia, vlastne jeden program, kde by sa trošku porozprávalo aj o histórii Pazove, aj predstavili sa rôzne aj tanečné, aj hudobné skupiny, aj herci, takže jeden koláž, aby sa na taký spôsob zaznamenalo tých 250 rokov príchodu Slovákov do Starej Pazovi. Ešte neviem presne, ale asi to bude, že 3. oktobra budeme mať reprízu predstavenia Tamo daleko, Vladimíra Hurbana Vladimirova v režii Miroslava Benku a v koprodukcii Slovenského divadla VHV a divadla zo Srienskej Mitrovice. Ešte okolo tých organizačných vecí, scenografie a všetkému, ale plánujeme, aby to 3. bolo v rámci tých oslav 250 rokov príchodu Slovákov. Keď ide o detský týždeň, ktorý je od 4. do 10. októbra mesiaca, ako už tradične býva, znamená v pondelok, utorok, 4. a 5. budú premietané detské filmy od 18. a 20. hodine, potom 6. bude výstava fotografií tiež jedného mladého autora, jedného dieťaťa, ktoré si spravilo svoju výstavu, takže bude prezentácia jeho výstavy obrazov. 15., 16., 17. október sme rezervovali na divadelnú prehliadku 3x D. Tiež všetko záleží od epidemiologických podmienok, ale naznáme sa, že sa to uskutoční a že bude tento víkend bude sa premiet, vlastne budú hrať predstavenie, že budú môcť príť a že zahrať predstavenia, detské predstavenia slovenskej tvorby v Starej Pazove. Keď ide o október, máme ešte dve, poviem, také väčšie podujatia, 22. a 23. októbra budeme mať koncert alebo memoriálny koncert Milanova Detelina, Milanova Ďatelinka
koncert memorialni folklorni ansamblu Dukat, ktorý na svojo jedné od člena, ktorý nešťastne zahynul, vlastne robia spomienku a bude vlastne uskutočnený taký jeden folklórny festival. A potom koncom samého oktobra plánuje Stredisko pre kultúru zorganizovať jeden, poviem, mini, ale je to riadny festival vlastne prvýkrát. Ešte vlastne sme ani nie, zateraz to bude ako prehliadka jednej divadelnej tvorby, poviem, z celej Srbie, lebo vlastne plánujeme spraviť jeden týždeň divadelný, lebo už 2 roky nemáme vojvodinskú prehliadku, aj myslím, že ľudia sú aj žiadostiví divadiel, takže vlastne plánujeme jednu prezentáciu niekoľkých divadiel z Úbu, Jagodine, Veľká Plána, Gorní Milanovac, Smederevo, Kragujevac, Požarevac a Nová Pazova, takže ak sa nám to podarí, plánujeme, ale mala by byť jedna prezentácia divadelných predstavení koncom oktobra mesiaca. Po letnej pauze sme opäť od septembra začali pripravovať nové časti relácie S vami a pre vás. Ten prvý septembrový diel mala na starosti Zdenka Kožíková a venovala sa aj jednej zaujímavej téme, a to jubileu 10 rokov od prvého vysielania televízia Stará Pazova. A ja mám vo svojom mobile zaznamenaný jeden kontakt TV Anna, a to je Anna Simonovičová, ktorá tu sedí so mnou. Vítajte. Ďakujem na pozvaní. Pani Anna, ak si to ja v hlave viem tak dobre spojiť, tak vy keď ste tu prvýkrát prišli do tohto média, tak už existovala televízia, či bolo ešte len rádio? A vlastne ma zaujíma ten váš príbeh, že ako ste sa vy dostali k tejto práci? Do Staropazovského rozhlasu som sa dostala vďaka čulej aktivite v spolku hrdinu Janka Čmelíka. Bola som recitátorkou, mala som blízko k slovenčine, k peknému slovu, a chcela som sa, ako aj každý mladý človek, vyskúšať, ako by to bolo pracovať v rozhlase. Bolo to dávno, v 82. roku, keď som prišla a začala sa tak moja spolupráca so Staropazovským rozhlasom. Vtedy boli organizované aj audície. Bolo hodne ľudí, ktorí prichádzali na tie audície, robili testy, vyskúšali si aj znalosť, aj slovenčiny, aj pred mikrofónom, taktiež aj v srbčine to bolo isté. Boli to roky, keď ako si húfne prichádzalo mladých ľudí do Staropazovského rozhlasu, a bolo naozaj skvelé. Skvelá nálada, dobrí mladí ľudia, ten entuziasmus, ktorý vtedy vládol, myslím si, že pomaly, keď si spomeniem na tie posledné roky, už aj v radiotelevízii, no vlastne Stará Pazova, ten entuziasmus už pomaly klesol. Klesal. A teda vy ste robili najprv dlhé roky v rádiu a potom, keď začala pracovať televízia, vy ste mi niečo spomínali, že ešte dávnejšie bolo aj nejaké experimentálne vysielanie? Práve tak, keď som prišla, myslím si, že to bolo možno po roku alebo dvoch, jedno leto sme sa skúsili aj televízny program vysielať. Bola to také, nemali sme takúto ani techniku, ani všetko bolo tak, hore sme mali štúdio, kde je aj teraz, ale tak proste experimentálne urobené, amatérsky, tak by som povedala. Ale sme my to leto vysielali televíziu experimentálne. A aký ste mali obsah? Čo ste pripravili? Bol to večerný program, také krátke spravodajstvo. Hlavne bolo, čo sa to udialo počas týždňa. Tak niekedy bol nejaký hosť. Nemali sme osobitne, ako je to teraz, každý deň správy, aby to bolo aj vysielanie po slovensky. Ale tak bolo aj po slovensky, aj po srbsky. Vo večerných hodinách sa vysielalo. Ale hovorím, bolo to iba jedno leto. A potom... Keď v roku 2011 začala už profesionálnejšie fungovať televízia Stará Pazova, ako ste vnímali tú novinku, lebo ako ste vnímali ten rozdiel, lebo keď pracujete v rozhlase, tam vás nikto nevidí, môžete byť oblečená ako chcete, a keď už je do toho zapojená aj kamera, už to treba na to aj viacej času, aj viacej ľudí. Ako ste vnímali tú novinku potom?
ta novinka zvlášť pre ženy bola novinkou, lebo bolo potrebné sa aj nalíčiť, bolo potrebné aj šaty. Mali sme niečo zo svojho šatníka, niečo sme si vypožičiavali, vynachádzali sme sa, ako sme vedeli. Bola to v skutku novinka, ale zdolali sme to, myslím si, že tak, s väčšími a malými chybami. Líčili sme sa zo začiatku same, potom už sa zapojila aj Mimi a potom už to si vyšľapalo chodničky. A vy ste osobne boli aj pri zrode toho prvého vysielania s vami a pre vás? Myslím si, že nie, že som ja vtedy bola na dovolenke. Ale potom neskôr ste pracovali. Na druhom už vysielaní myslím, že som bola a potom ďalej som pracovala vlastne. Môžem povedať, že relácia s vami a pre vás je vlastne relácia, ktorú som ja tak pomenovala, lebo sme na jednom redakčnom zasednutí sa rozprávali o tom, že ako by sme to mohli pomenovať, to vysielanie, boli návrhy také a také. A teraz si už nepamätám, či sme to aj z nejakého klobúka vyťahovali, alebo sme sa iba takto rozprávali a potom dokonca, že vypadlo s vami a pre vás. To, takže čo som navrhla ja. To je zaujímavé, že my tu máme hostku, ktorá vymyslela názov s vami a pre vás, ktorý my každú nedeľu stále opakujeme dokola. A ešte je zaujímavé, že my sedíme teraz v štúdiu na prízemí. Teraz to využívame najmä pre informatívne relácie. Ale porozprávajte nám, čo kedysi bolo v tomto štúdiu, kde teraz sedíme a ako to tu vyzeralo. Štúdio sa nezmenilo. Iba, pravda, že zmenilo sa v tom zmysle, že sú to teraz tie nové pozadia. Áno, to, čo je vlastne potrebné pre televíziu. Skôr tu bol štúdio. Tu bolo štúdio. Rozhlasové? Rozhlasové štúdio, veľké. A my sme tu začínali, myslím si, program, keď sme mali akože osobitné vlny, lebo Staropazovský rozhlas mal 4 vlnové dĺžky. Na dvoch išiel program po srbsky, na dvoch po slovensky a bolo to do toho 9, neviem si teraz presne spomenúť, 6, 7, alebo už ako keď sme potom už zostali iba na dvohvlnových dĺžkach, keď sme proste silou zákona museli tak urobiť. Ale vtedy, myslím si, že to bolo vtedy, že sa toto štúdio pripravovalo, keď sme mali, dostali tie nové vlnové dĺžky 91,7 a tu sme potom pripravovali aj priatky, posedenia. Tu sme pripravovali novoročné programy, ktoré išli naživo s hudbou. Tu sme pripravovali divadelné predstavenia, ktorých vtedy naozaj bolo dosť. Bolo dosť aj ochotníkov, ktorí boli ochotní pracovať. Nahrávali sme tu, vždy tu bola taká dobrá nálada, dobrá atmosféra. Keď sme všetko urobili, potom sme si tu posadali. Štúdio je príliš veľké, myslím, že až najväčšie zo všetkých, ktoré máme. Takže sme si my tu posadali, alebo aj tam, kde je réžia. Dolu sme si posadali a počúvali sme, čo sme my to urobili, ako sme my to urobili. Z viacerých strán som počula, ako pekne spomínajú aj na tie priatky, aj na živé vstupy, aj na nejaké melódie roka, čo som len z počutia počula. A často sa nás aj pýtajú, že prečo to stále tak nepokračuje, ale na to treba naozaj aj ľudí, aj čas. A momentálne v slovenskej redakcii som ja, Zdenka Kožíková, máme ešte kolegyňu Danielu Gorčičovú, ktorá však väčšinu času robí pre srbskú redakciu. A počula som, že kedysi dávno vraj bola slovenská redakcia väčšia, že možno aj 8 ľudí bolo v redakcii. Pospomínate nejaké mená, aj tie vzťahy, aké to vtedy bolo? Ja keď som prišla do rozhlasu, bola tu Katarína Verešová. Jedna jediná. Aj novinárka, aj redaktorka, aj všetko. Vtedy som prišla ja, prišiel Jaroslav Sýkora na tej audícii, čo sme mali. Neskôršie prišiel Jan Záborský, potom sme tu mali Katarínu Šarkéziovú, no bola tu predtým aj Elena Kičiňová, Marina Gašparová-Baková, neskôršie prišla už kedy aj Miroslava Miruška Kočišová.
A oni všetci boli v slovenskej redakcii? Áno. A robili áno. slovenský program? Áno, aj slovenský, aj srbský. My sme nikdy nerobili rozdiel. Aha. Vždy to bolo, že sme, to, čo sme urobili po slovensky, to sme robili aj po srbsky. Tak sme proste pracovali od samotného začiatku. Nebol ten rozdiel, že osobitná redakcia slovenská, srbská, vždy to bola jedna redakcia. Vždy sme mali, každý týždeň sme mali tie redakčné zasadnutia spoločné, dohovárali sa, čo tento týždeň, ktoré témy, čo bolo zaujímavé, aké návrhy. Takže proste sme boli takí jednotní vždy a aj tak sme pracovali. A teraz, keď ste doma, tak súkromne si popočúvate Rádio Stará Pazová alebo si pozriete pazovskú televíziu, či ani nie? Mne bolo tak akože, keď som niekedy rozmýšľala, kým som ešte tie posledné roky, ktoré naozaj boli dosť ťažké, lebo bolo potrebné pracovať aj v rozhlase, aj v televízii, však vidíte aj sami. Reláciu, pripraviť hodinovú reláciu, to je veľmi veľa času, veľa úsilia, veľa ideí tvorivých, kreatívnych, aby to človek dosiahol, v skutku je potrebné, aby sa doma veľa pripravoval. Trpí tu niekedy, často aj rodina, lebo človek sa musí pripraviť na to. Musí si zavolať aj hosti, aj samú koncepciu dokonca pripraviť. Takže je to veľmi ťažké urobiť a keď som tak rozmýšľala, že čo keď jedného dňa, alebo pôjdem do dôchodku, alebo zhodou okolností odišla som tak, že technologický zvyšok, alebo už ako sa to pomenovalo, čo ja budem robiť? Ako ja budem bez toho rozhlasu žiť? To bolo moje dobré ráno a dobrú noc. Nevedela som si to predstaviť. Ale jednoducho, hádam, človek urobí takú čiaru a povie si, dobre, to bola jedna časť tvojho života, tu musíme teraz položiť bodku. Je niekedy aj clivo, ale proste sama nemôžem veriť, že som to zdolala. A to možno aj vďaka tomu, že som sa veľmi veľa kamarátila s deťmi. Takže som zišla do nejakého iného sveta a proste mi odpútalo pozornosť. Pravda, že počúvam a zvlášť pozerám televíziu, sú zaujímavé, musím vás pochváliť všetkých, že naozaj vy nakladáte hodne úsilia, hodne síl, aby ste pripravili zaujímavé vysielania. Takže si pozriem, ak nestačí v nedeľu, tak je to potom už na YouTube, alebo už ako si, ale chcem si pozrieť. Rozhlas niekedy, ale to je tá nešťastná hodina, ktorú máme, večerná a ťažko sa to počúva. Mm-hmm. Niekedy teraz, keď mi príde vnuk, potom hneď ide, že ideme si zapojiť rádio, tak potom on keď príde, tak potom počúvam. Ja by som chcela ešte doplniť aj potvrdiť vaše slova, že naozaj pripraviť hodinovú reláciu je náročné aj organizačne, pretože okrem toho, že treba pripraviť texty a dohodnúť sa s hosťami, tak je tu aj kameraman, aj strihači naši na montáži, takže je to taká komplexná práca, také Lego sa treba vystavať. A ak dovolíte aj takú otázku zo súkromia, že ako sa teraz máte, čomu sa venujete, počula som, aj som vás videla s kočiarikom v centre. Áno, za týchto 5 rokov, myslím si, že je to tak, odkedy nie som tu, deti sa mi oženili, povydávali, vlastne syn oženil najprv, potom dcéra vydala. Už som aj babkou, babičkou. A koľko máte vnúčat? Mám vnúka dvojročného a mám teraz aj vnúčku 9-mesačnú. Takže s nimi je to zábava. S nimi je to naozaj zábava a keďže som sa aj po tieto roky venovala deťom, povedala som už, znamená, že som bola s nimi, lebo proste bolo to zhodou okolností, že bolo potrebné niekomu ošetrovanie detí. Takže som odišla na miesto céry a tak som to pokračovala, hľa je to už 5 rokov a robí mi to radosť. Aj teraz, so svojimi vnúčatmi, je to naozaj nádhera.
Ak sa ešte môžeme vrátiť teda k tej televízii, tam, kde sme začali na tom 10. jubileu, tak tu by som aj skončila, že čo by ste zaželali aj rádiu, aj televízii do ďalších, možno 10, možno 20 rokov? Poprvé, zaželala by som vám, aby ste mali viacej mladých ľudí. Už či mladých, ale viacej ľudí. Aby ste sa trochu odbremenili. Už som spomenula, že kreatívne ideje sú, vysielania sú dobré, ale je to náročné pripraviť a preto by som vám zaželala, aby ste mali viacej ľudí, aby vám to bolo ľahšie. A pravda, že aby ste potom spolu vytrvali s takým entuziazmom, za kým som ja začínala. Ďakujem vám veľmi krásne za váš čas a verím, že sa stretneme čoskoro pri nejakej inej peknej príležitosti, ktorú potom nakamerujeme a odvysielame ako príspevok. Ďakujem aj ja na pozvanie ešte raz. V Starej Pazove často prechádzame v centre po Svetosávskej ulici a občas nakúkneme aj cez veľké okná do priestorov galérie Mira Brdka. Vždy tam visia na stene obrazy, občas sú tam vystavené aj sochy či iné umelecké diela. Pre dušu je pohľad na umenie veľmi príjemné, preto ak sa na chvíľu môžete zastaviť, navštívte galériu Mira Brdka, kde od stredy 15. septembra sú vystavené zaujímavé obrazy Miraša Vuksanoviča. V galérii Mira Brdka v Starej Pazove bola v stredu 15. septembra otvorená výstava akademického maliara Miraša Vuksanoviča, ktorý sa narodil v Sombore, študoval v Belehrade scénografiu a maliarstvo, pôsobil v divadle v Maďarsku a dnes žije v hlavnom meste Srbska, je scénografom Národného divadla. Kresbe a maľbe sa venuje vo voľnom čase. Toto je jeho štvrtá samostatná výstava po Sombore, Zemune a Belehrade a ohlas návštevníkov bol veľmi pozitívny. Mi sa nepoznáme, ale kým som teraz obišla tieto slike, ako da sa vieme, lebo cez slike sa môžeme upoznať, lebo slike nám veľa toho vravia, o jeho stvaralaštvo i o prístupu. Mislim, že sa slike veľmi zanimljive, autentične i majú jedan subjektívny prikaz jeho života i stvarnosti. Mislim, že načím pozrieť túto izložbu. V galérii Mira Brdka sú výstavy neustále. Mení sa jedna inštalácia za druhou. Zaujímavé nás, ako vznikne dohoda o tom, ktorý autor v týchto priestoroch bude vystavovať. Rozhoduje umelecká rada galérie Mira Brdkova. Tak autori posielajú na náš mail svoje práce, tak rozhodujeme ako všetci dokopy. Toto je veľmi dobrá výstava, znamená, máme tu 22 kresby a 4 maľby. Výstava bude otvorená do začiatku októbra, keď už chystáme aj detskú nedeľu, aj už tradičnú výstavu malého formátu u Lupu cez Belehradu. Ako sa vám páčia tie obrazy, čo hovoríte na kolegu z Belehradu? Veľmi sa také jemné kresby, znamená tuš alebo ceruza farebná, to sa také detské, majú detskú dušu a sú aj ilustrácie pre detské knihy. Člen umeleckej rady galérie a dlhoročný priateľ maliara Zoran Čalia v úvodnom príhovore spomenul, že Vuksanovič je skromný človek, ktorý si najprv nebol istý, či sú jeho výtvarné diela zaujímavé aj pre iných. O kvalite a originalite diel tohto maliara však svedčí okrem iného aj to, že tohto roku získal významné ocenenie Somborský salon. Kresby a akrylové maľby vystavené v Starej Pazove sú plné symbolov a autentických znakov. Galerija je intimna meni kad smo pripremali izložbu, rekli su mi donesi one tvoje slike, i sad to su slike koje su ja dosta slikam tako velike formate. I onda kad sam ja video galeriju, prava stvar za to su ovi crteščići i ti crteščići su u stvari ovo što sam zapravo ja i što ja iz neke ljubavi najveće radim tako za svojim stolom. Asocijacije su na neke predmete, ali u suštini pojavljuju se tu tako neki likovi, ja oživljavam tako neke možda predmete ili neke koji su
ajde u atelje, ja imam neki atelje koji je u Zemun napuštena jedna fabrika i u toj fabrici, tako to je kako je napuštena, puno ima tako nekih drangulija. I onda ja to nešto malo skupljam, pa pronalazim, pa u stvari tražim inspiraciju u njima. Výstava potrvá do začiatku októbra a galéria je otvorená počas pracovných dní od 7:30 rána do 14:00 hodiny, avšak v prípade záujmu po dohode je možnosť navštíviť galériu aj v neskorších hodinách. V dnešnej časti Hrad prepevný ponúkneme dva kratšie príspevky. Za ten prvý ďakujeme milej kolegyni z Nového Sadu Ane Čemanovej. Tá sa s kamerou vybrala do Dobanoviec a čo sa tam konalo, aká slávnostná chvíľa, pozrite si teraz. Cirkevný život si dobanovskí Slováci začali zariadovať v druhej polovici 19. storočia. V roku 1900 tu žilo 313 Slovákov a vďaka vzmáhajúcej sa cirkvi a prílivu nových osadlíkov začali stavať modlitebnicu. Predtým služby Božie mali spoločne s evanjelickými Nemcami. Sami sa organizovali, chodievali, v súkromných domoch sa stretávali, kde tu nič nábožensko-cirkevného života, ktorú mali v tých voľakých svojich pôvodných cirkevných zboroch, napríklad odkiaľ prišli, to je z Petrovca, z Kysáča hlavne, kde potom tú kontinuitu aj aplikovali do života, znamená, snažili sa žiť pri cirkvi, dávali si krstiť svoje deti, konfirmovať, sobášili sa cirkevne. Takže fakticky oni boli len formálno-právne ako nezriadená filia, ale fakticky v skutočnosti boli od začiatku jedna, môžeme povedať, solidná kresťanská filiála, ktorá potom sa po osamostatnení 1891 roku hneď začala vážne sa aj rozmáhať aj duchovne, aj materiálne. Práve sa skončili služby Božie, sme takí nadšení z Božieho slova a povzbudení k tomu, aby sme to evanjelium, tú radosnú správu šírili aj vhod, aj v nevhod, teda aj v tejto zvláštnej pandemickej situácii, keď sme tak opanovaní strachom. Pán Boh nám dáva síly, aby sme boli zodpovední, aby sme sa snažili chrániť našich blížnych, preto sme sa vlastne aj obávali, že či aj organizovať túto slávnosť, ale zdá sa, že je toto dosť veľký priestor, boli ľudia, snažili sa sedieť na dištancii, mali rúška. 160 rokov od príchodu Slovákov do Dobanoviec a ešte dve jubileá Slovenskej evanjelickej cirkvi bol dôvod, aby sa tohto roku misijné služby pre Sriem konali práve v tejto dedine. Svojou prítomnosťou ich poctili početní hostia, seniori a farárky, ako aj biskup Slovenskej evanjelickej cirkvi. Za druhý príspevok ďakujeme Zdenke Kožíkovej, ktorá pri poslednej návšteve evanjelickej fary v Starej Pazove nakúkla aj do kancelárie pána pokladníka Pavla Malka. Na stoloch sú zaujímavé knižné vydania s duchovnou tematikou. Mnohé knihy sú v ponuke aj zdarma, bezplatne. Aj o týchto, ale aj o iných témach bude následujúci rozhovor. Na Staropazovskej evanjelickej fare v každý pondelok a štvrtok sú otvorené dvere miestnosti, kde najviac času trávi pokladník a je to miestnosť, kam zavítajú aj početní veriaci, už či zaplatiť parochiál, prihlásiť krst, svadbu alebo nejaké iné smutné udalosti. No, je toto miestnosť, v ktorej sa dá vidieť aj početná literatúra, ale už aj kalendár na rok 2022. Čo sa všetko dá kúpiť? Či sú tu nové knižné vydania alebo ešte nejaké zaujímavé veci? O tom práve sa rozprávam s pokladníkom Pavlom Malkom. Želám vám dobrý deň. Dobrý deň. Teda, vidíme, máte tu pekný stôl, pekné nejaké, možno povedať, darčeky, citáty, alebo čo to je? Áno. Predovšetkým by chcel všetkých v mene cirkevného zboru pozdraviť.
všetkých našich staropazovčanov. A chcel by vás aj oboznámiť predovšetkým, že sme dostali tak troška čašie na prekvapenie naše, že máme evanjelické kalendáre na rok 2022. Takže je tu množstvo aj literatúry, ktorá sa delí zdarma. Sú to detské biblie, rôzne biblie pre mládež, je to biblie na srbčine, ktoré si môžu prevzať naši pazovčania týchto úradných našich hodinách pondelkom a štvrtkom od 9. do 2. hodine. Sú to aj tieto, nedávno sme si zadovážili tieto biblické citáty, sú veľmi krásne. Verím, že by každý chcel mať ich doma vyvesené. Máme tieto modlitebné knihy nové. To je modlitby na každý deň, pri každej príležitosti. Pri radostiach, pri smutku, pri každom našom tuzemskom živote, čo sa nám stáva, sú krásne knihy. Tiež teda okrem vášho pultu, tu je táto skrinka, ktorá je tiež bohatá na literatúru. Tie skrinky máme, áno, našu tú literatúru riadnu. Tu je naša Biblia, spevníke. Máme teraz aj nový tlač s spevníkom, zlatotisk, pašie, funebrále, rôzne CD-čka. Tak, čo by tu spomenul, máme tu na predaj novú knihu, či už nová Nezabudky Ľudmily Hurbanovej a aj vydanie tejto knihy od Dany Máričovej Ľudové zvyky a obyčaje našich Slovákov v Starej Pazove. Je zo pár knihov ešte tejto tesnej bráne na čítanie na každý deň, ktorá sa isto dá kúpiť. To, za čo ešte, za čím vlastne chodia veriaci k vám, je platenie parochiálu. Aha. Aká je situácia, keď ide o to? Situácia je taká, že ako aj každý rok, naši pazovčania vždy si odkladajú to a čakajú ten december, po koní mesiac v roku, zvlášť skrze tých kalendárov. A teraz sa kalendáre už tu. Naši teraz už by mohli prichádzať si platiť párove, ktoré je po starom 1500 dinárové párove po osobe a 3000 po páre za jeden rok. Sú tu aj rúška, ktoré delíme zdarma. Vzhľadom tejto pandémie prosíme našich pazúčanov, aby sme sa všetci pridržali pravidel a chránili sebe, svojich najmilších a taktiež ľudí okolo sebe. Teda, aby mali rúška a keď vlastne už hovoríme o početných veciach, ktoré sa tu dajú kúpiť, aj do cirkvi sa niečo kúpilo, teda jednoducho aj cirkev musí sledovať, možno povedať, tie technologické trendy. Áno. Tu sú nám investície naše bežné, tak ako nám financie dovolujú. Zakončili sme ozvučenie v našom chráme. Ďakujem za donácii obce a národnostnej rade. Končí sa, nazdám sa, že sa zakončí aj hromozvod na kostole. Plánujeme aj reparáciu oltára, orgána. A sú tu aj ešte rôzne plány, ktoré sa budeme usilovať uskutočniť na radosť všetkých nás a na radosť Pána Boha. Veľmi pekne ďakujem za tento rozhovor a zopakujeme, že ešte ktorými dňami a odkedy dokedy ste vy tu? Áno, pondelkom od 9. do 2. a štvrtkom isto od 9. do 2. Vítame všetkých. A ako to funguje, keď sa stane ten napríklad smrtný prípad v rodine, komu a ako sa majú ozvať ľudia? No to nám je už, ako by povedal... Zabehaná praxa. Zabehaná praxa, áno. Je to číslo telefóna, ktoré je vyvesené na poštovej schránky. Je to moje číslo telefóna, ktorý, ak sa to stane po obednejších hodinách, či do obedu, keď sme mi tu tak zavolajú, prídeme senka, odkúcame si, vezneme údaje. Sme v kontakte s pohrebným podnikom. Takže
Čiže znamená to, aj keď je niekedy brána zamknutá, vy nie ste nedostupní a nie je situácia, že niekto, kto vás potrebuje, nemôže vás zavolať. Áno, ale každý deň, keď aj je brána zamknutá, ďakujem farárskej rodine, ďakujem pánovi seniorovi, pani seniorovej, že ma chcú odmeniť, keď som ja nie tuto, každý oni odbavia tie všetké prípravy pre pohreby. Ďakujem za tento rozhovor a do následovného stretnutia. Dovidenia. Dovidenia, ďakujem. Tretia septembrová časť s vami a pre vás je už pri svojom konci. V mene redakcie ďakujem, že ste s nami ostali až do tejto chvíle. Ešte raz by som vám chcela dať do pozornosti domáci film Toma, ktorý si môžete pozrieť ešte dnes o 17. a o 20. hodine v priestoroch divadla v Starej Pazove. Vstupné je 350 dinárov, film trvá 2,5 hodiny a určite sa oplatí výsi aj za takýmto druhom umenia kultúry. My sa budeme snažiť naďalej, aby sme nahrávali aj počas budúceho týždňa čo najviac z diania v Starej Pazove a uvidíme sa opäť na budúcu nedeľu. Dovtedy sa majte pekne.